Dobré ránko. Jej, aká milá návšteva. Dáš si? Nie. Radšej odnes Šimonovi. Krišo, slúbil si, že dáš na ňo pozor. Ale to nie je malý chlapec. Prežije to. Bola to iba hra. Hra by to bola, keby ste ho tam nechali 5 minút a nie celú noc. To isté sme urobili Sergejovi pred pár mesiacmi a je to v pohode. Je to skúška trpezlivosti. Aha, jasné, skúška trpezlivosti. Áno, trpezlivosť je pre hasiča najdôležitejšia vlastnosť. A čo si myslíš, dokedy už Šimon s vami bude mať? Kým niekoho z vás nezatkne za tie srandičky? Ha? Ja, to by neurobil. Čo prosím? Čo? Nič. Nič? Je, aká milá návšteva. Môžete sa hanbiť. Pekný deň, Drahoš. Čo si zase vyviedol?